Možno sa pýtate, kto to je a prečo leží na zemi. Volá sa Štefan, má hodinu do fajrontu a chlapec to nezvládol. Odpadol. Ale ja mám nápad, čo keby sme sa pokúsili ho spolu postaviť z tej zemi. Spoločne. Takže zakričíme Štefan vstávaj na 3. Raz, dva, Štefan vstávaj. A ľudia pozrite, ono to zabralo. Poďme ďalej, pozbudzujme ho. Štefan, vstávaj, Štefan, vstávaj, ty to dáš. Nebuď padavka, postav sa, veríme ti, ľudia poďme, komentáre, hovorte, kričte, Štefan, vstávaj, dáš to, už si skoro hore, no poď, zaber, dáš to, spomen si na rodinu, no vidíš, Štefan, ty si sa postavil, wow, super, pozri sa, aký si šikovný, ľudia vidíte, ja som vám hovoril, že to zabere, spoločnými silami, áno, bomba, bum, bim, bam, spoločnými silami sme to dali, super. Hej, ale halo, Štefan. Štefan, halo. Halo, Štefan, halo. Halo, Štefan. Halo. Pane Bože, normálny. Halo. Štefan, halo. Hej, choď ale robiť. Ale no tak